Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu, kde by som sa vám chcela pochváliť mojimi novými formami, ktoré som kúpila pre teplovzdušnú fritézu. Takže ja mám fritézu Klarstein Aerovita Deluxe, ktorá má bežne takúto vaničku. Vlastne je to taká väčšia vanička, kde sa teda vôjde toho viacej a v podstate tá vanička je takto mieškovaná, tým pádom samozrejme, pokiaľ chcem robiť nejaký koláč alebo nejaké zapekané veci, tak, alebo jednoducho všetky veci, ktoré môžu niečím pretiecť, tak vlastne tam používam niečo, čo dávam pod to. Väčšinou používam papier na pečenie, alebo teda doteraz som používala papier na pečenie. Ale keďže ja som dosť ekologická, tak som premyšľala nad tým, že asi dobre by bolo mať nejakú formu, ktorú by som do toho vedela dávať. Takže popozerala som si na inzerátoch, lebo ja väčšinu vecí kupujem z inzerátov, pokiaľ sa to dá teda dozohnať, nejaké silikónové formy a podarilo sa mi kúpiť takúto formu silikónovú, ktorú tam budem dávať. No. A mne táto forma bude sedieť úplne, úplne dokonale, takže budem ho tam dávať takto, ako vidíte, a budem ho používať na teda všetky druhy v podstate koláčov, takýchto teda mnejších. Ale môžem dať na to aj nejakú zapekanú brokolicu, francúzske zemiaky alebo čokoľvek, čo chcem urobiť ako na zapekanie. Takže toto je moja prvá forma, ktorú som si kúpila. Ešte som si kúpila jednu, takže ukážem vám aj tú druhú. Kúpila som si aj takúto silikónovú formu na babovku. Táto silikónová forma je taká vyššia. Takže vám ukážem, ako by mi tam vyšla, hej. Takže je to takto, že to prečnieva. A keď to chcem zavrieť, tak som zistila, že sa mi to nedá zavrieť. Takže chcem vyskúšať takú vec, že dám preč tento košík a budem to robiť bez toho. Keď to budem robiť takto, keď to budem robiť takto vlastne bez toho, tak keď ho zapravím, keď ju takto zapravím, tak som zistila, že ona sa tam dokáže takto vlastne vojsť, len tuto mi bude v podstate pri tom pečení niečo trčať. Takže mňa by asi zaujímalo, či sa mi dokáže tá fritéza spustiť, aj keď bude toto otvorené. Takže teraz to vyskúšame. Takže ja si zapnem tú fritézu. A vidíte, že v podstate to nejde. Takže dôležité vlastne pre tú fritézu bude, aby to vlastne ucelene pasovalo. Takže ja teraz to vyberiem a dám ju naspäť, ten košík. Takto. Ona zacvakne ako má, lebo zacvakne tuto. Teraz sa mi dá spustiť, áno? Dobre, ja ho vypnem, ale teda záver je taký, že bez tejto ručky to nepôjde, hej? Takže musíte si vybrať jednoducho formu, ktorá bude mať priemer a výšku vlastne takú, aby sa tam zmestila.
Ja teraz hovorím v podstate o tom, že som si kúpila formu vlastne, ktorá je zo silikónu. Mne sa silikón ako materiál veľmi páči, lebo je ekologický. Dá sa aj recyklovať a môžete ho hodiť do, v podstate do kontajnera na plasty. A je teda, ako som sa dozvedela, plne recyklovateľný. Preto som sa rozhodla si nejaké tieto silikónové formy v podstate nakúpiť, lebo sú na viacnásobné použitie. No, ten silikón samozrejme môže mať rôznu hrúbku, hej. Tento má asi takúto hrúbku, ale už táto forma je napríklad oveľa, oveľa hrubšia, hej. To vidím, že oveľa, oveľa hrubšia proti tomu, takže treba potom vlastne premýšľať aj o tom, že čím vlastne hrubšiu tú formu si zvolíte, tým sa vám môže ten koláč v tej teplovzdušnej fritéze horšie prepekať, hej. Takže toto si treba zvážiť, ale ja aj tak by som chcela vlastne používať túto silikonovú formu. No ešte som ho nevyskúšala, uvidíte ho v nejakých mojich receptoch najbližšie, kedy ho teda sa chystám dosť veľa používať, ale vždy vám v tých receptoch aj ukážem inú variantu, ktorú by ste mohli použiť, ak túto silikonovú formu nebudete mať. A k tomu, čo ja vlastne používam ešte okrem tej silikonovej do fritézy, môže byť určite papier na pečenie. Používa sa tak, že si urobíte z neho takú ako keby vaničku, ak si spustíte nejaký moje nejaké ďalšie video, kde mám nejaký recept, tam tú vaničku, ako ho robím, uvidíte. Takže popozerajte si nejaké video, napríklad na bublaninu, tam mám veľmi pekné video. A potom vlastne si v tej fritéze robíme z toho papiera vaničku podľa toho, či potrebujeme vlastne len zakryť len spodok, aby nám to nadmerne netieklo, hej, pri pečení a držalo sa to trošku pri tom, neviem, mese napríklad, hej, fašírke alebo tak. Alebo či potrebujeme urobiť tomu aj určitý okraj do výšky, aby nám koláč nepretekal napríklad liaté cesta, napríklad bublanina, hej. Keď máme v podstate kysnuté cesto, tak stačí vlastne urobiť len spodok a aj ten by som možno ešte nejako nastrihala, nadierkovala, aby tam ten vzduch vlastne z teplovzdušnej fritézy prúdil. Ale pokiaľ robíme nejaké vyššie korpusy alebo by sme chceli napríklad robiť tortu v teplovzdušnej fritéze, tak by som ten okraj ťahala vyššie. Ale vždy ťaháme ten okraj tej vaničky iba potiaľ, pokiaľ ho potrebujeme. Nedávame ho zbytočne na tieto prieduchy, aby sme si to nezakrývali. Vždy iba toľko, pokiaľ ho potrebujeme, pokiaľ nám ten korpus nechytí sa hejne, vlastne, že sa už ďalej nerozteká. Takže tento je vlastne papier na pečenie. Papier na pečenie má na sebe takú určitú vrstvu, vďaka ktorej nehorí, hej. No a s tým potom ale aj súvisí, že používanie papiera na pečenie není nejaké extra zdravé pre nás alebo našu prírodu, hej. No to síce bežné, to je pravda, ale hovorím, vďaka tej také nejakej vrstve, ktorá je proti horeniu, tak asi chápete, že to není nič nejako vlastne, není to nič nejako proste, že čo by sme mali preferovať. No a miesto toho sa dá použiť tento biely desiatový papier. On má na sebe tiež takú vrstvu, ktorá je tiež taká trošku mastnejšia, čím zabraňuje tomu, aby keď do toho balíte nejaké pokrmy desiatu, aby sa ten papier hneď vlastne nepremočil, tak on nejakú takú vrstvu, ktorá odpudzuje tú vlhkosť z tej potraviny,
na sebe tiež má, ale je teda ako bezpečnejšie na použitie ako ten papier na pečenie. A teda tento biely papier používam taktiež bežne. Jeho výhodou hovoríme, že je taký zdravší, v podstate je aj o polovicu, dá sa povedať, lacnejší ako papier na pečenie. Používa sa tak, že si urobíte zase vaničku, ale tento papier by som odporúčala trošku tým sprejom, vlastne olejovým alebo pierkom trošku namastiť, lebo on nie je natoľko mastný, aby vlastne nechytal ten koláč od spodu alebo ďalšie teda veci, ktoré tam vlastne dáme na zapekanie. Takže treba ho trošku prirodzene niečím vymastiť, to je jeho nevýhoda. Čo sa týka tej horľavosti, tak to sa nemusíte báť. Ten papier zvládne tých 200 stupňov a môžete ho v pohode použiť. Hej, už som to skúšala viackrát. Potom tu máme ešte hliník alobal. Tento ja vôbec nepoužívam, ale na pečenie nejakých rýb, kde nechceme, aby boli suché, tak je podľa mňa vhodný. Alebo na zapekanie nejakého hermelinu, nejakých syrov, alebo pokiaľ si chcete mäsko urobiť tak, že si ho chcete zobrať na druhý deň do práce, tak môžete to aj v tom piec. Samozrejme ten alobal, tak ako to máte v rúre, zabraňuje tomu, aby ten pokrm sa z vrchu spálil. Takže keď chcete, aby sa vám to kura potom ešte z vrchu nejak, neviem, pripieklo, tak potom samozrejme ho treba trošku roztvoriť. Hej. Ale ja toto používam ako nejako minimálne, nemám v tom záľubu, lebo sa nedá ten obal ďalej už použitý zrecyklovať a hliník ako sám o sebe, či už je používaný v tomto výrobku alebo nejakých iných, napríklad hliníkový príbor sa už nepoužíva, lebo je známe o hliníku, že pôsobí negatívne na ľudské telo a vlastne štartuje rôzne neurologické poruchy. Takže z tohto dôvodu vlastne sa hliník už ani moc nepreferuje. Teda v našej krajine asi áno, ale v iných krajinách ani vlastne už moc nie. Ale teda moc sa už nepoužíva není to alumíniový obal, hej. No potom ešte sú takéto rôzne papierové košičky. To je, hovorím, na báze vlastne toho desiatového papiera. Ak vám nejaké zostanú z nejakých keksikov, môžete ich potom použiť na mafiny. No a ešte vlastne tie silikonové formy môžu mať rôzny tvar. Môžu to byť aj takéto mafinkové, ktoré si viete podávať. Je to hrubšie, takže treba s tým počítať, že vlastne v tých papierových sa vám to lepšie prepečie, ale je to bežne použiteľné, bežne v tom ľudia robia. Tuto je, hej, označené nejaké asi, že aký je to. Aha, asi teploty sú tam, ale nie je to dobre vidieť, takže no, len to, že vlastne použiť sa dá. No a potom samozrejme máme ešte rôzne iné formy. Napríklad rôzne formy, sklenné formy, ktoré sa dajú použiť. Ja viem, že, alebo teda počula som, videla som, čítala som, že niektorí ľudia používajú do fritézy skledné formy zapekacie, alebo tie vlastne plechové formy, tie klasické, že to tam dávajú, no len treba si uvedomiť, že kým sa to sklo nahreje o tejto hrúbke a chytí tú teplotu, ktorú my chceme prepekať, tak jednoducho tá fritéza už nejaký čas proste beží, že ten materiál sa nahreje oveľa proste za dlhší čas ako tie čenšie materiály a tým pádom je to pre nás energeticky náročnejšie. Ale samozrejme, ak nechcete nič nové kupovať, tak
môžete to vyskúšať. Ja toto vyskúšam niekedy, možno na nejaké zapekanie alebo tak, ale není to to, čo by som chcela používať prioritne, lebo ďalšia vec je, že keď toto tam dám, tak potom z toho skla napríklad, teda môj názor, nie je nejako extra dobre sa to vyberá z toho skla tie veci zapekané, hej. Treba to potom veľa ešte čistiť, hej, takže neviem, keď si mám vybrať medzi týmto a medzi tým nejakým jednorazovým papierom na zapekanie, ktorý potom teda zahodím, hej, tak neviem, akože, ale hovorím hlavne kvôli tomu tej hrúbke, že tie sklenné nádoby bývajú často hrubé, tak kvôli tomu, no. Čo sa týka tých plechových, ja som práve takú nádobu na vlastne tú bábovku mala, ale som predala a nakoniec som kúpila tie silikonové, lebo tie plechové nádoby vlastne sa veľmi často sa práve vedia niekedy aj tak preliačiť, ako keby kaziť. Tá moja už bola preliačená, takže som sa rozhodla, že si kúpim tieto silikonové a tie pôjdu do tejto teplovzdušnej fritezy. Tie plechové som vlastne používala v rúre. Hej, klasicky, ale teda tým, že chcem používať niečo v tej fritezke. No. A potom určite sa vám aj ďalšie nádoby do fritezy podarí kúpiť v rôznych tvaroch, ktoré budú čisto okrúhle alebo čisté. Nejako štvorcové, asi najčastejšie tie silikonové sa vám podarí zohnať. Takže ja som vám len chcela povedať, že aké máte možnosti, že čo všetko vlastne môžete do tej fritezy spokojne teda s kľudom dávať, aby sa vám tie možnosti vlastne toho pečenia rozšírili. Takže dúfam, že sa vám toto video páči. Môžete mi do komentára napísať, aké nádoby máte vy, aké používate a v ktorých sa vám najlepšie pečie napríklad. Ak sa vám toto video páči, tak budem rada, aj keď ho budete zdieľať medzi ľuďmi, ktorí by mohli mať doma, alebo teda vašimi priateľmi, ktorí by mohli mať vlastne tiež teplovzdušnú fritézu. A ak ste ešte si neklikli na môj odber, tak budem rada, ak tak urobíte, lebo stále mám ešte málo tých odberateľov, aby som sa mohla tomu nejako viacej proste venovať. Takže budem rada za každý váš like, odber a komentár. Takže prajem vám ešte pekný deň a niečo si dobré, teda upečte v teplovzdušnej fritéze.